Pošlem ťa na vozík, chuju. Nahrávanie spustené. Pečko pletnuté, ty kokos kurvený. Pojebaný, skurvý sínsky pes. V čom si išiel ľahšie? Ty kokos, ope, lebo pijem ti pred chvíľu, poďme rozjebem ťa. Rozjebem ťa, na hovna. Chuju sa nenapiješ palenky, lebo už aj podrutovanú sánku, ty kokos. To bude Chlope, zostrih. ani nevíš, že to tu ľadíš podľa chlopce, bo sa do nej najebem. Ty čo robíš na sedmičke, chlopec? Ty chod naspäť na jednotku, jak šoltezie. Kokos, Ty si slabý debilný. jak čaj. Jak tvoj oco chuju. Chlopec, Za ty to si už je originál, pod že zemu. blok. Debil. Slabý jedinec, chuju. Pušujem mid. Pôjdem chuju za teba sedieť, ale ťa rozjebem. Mám piči. Má dink na šok, čo ti jebe. Ding! Á, kurva, dvaja. Čo robíš na tom longu chuju? Keď šort? Debil. Hej, chuju som ho počul, keby si na mňa 1v1 pozeral. chuju, slabý Hlupák. kokot, A ty bol debilný. zás bejter. Že by si podígal, ty, kokoce. Nie, robcie, však. Tak to opak. Aha, vy máte to Ty kok? Šok. Ja môžem. Liquid mid. Veľa Díky, mid. chuju. Lover. No, peklo. Vy. Chlopec, kebyže išle Oriho, Alex by ma trepol teraz. Nevadí. Pred longom. Aj Bčko dať. Short. Dobre. Nice. Ja ti držím Bomba. dole, držím Ešte. dole, Ali. Už ti môže ísť. Dobre. Pozerám ti dole, iba. Môžeš Short. Dobrá. Stop! Stop 7. Uhu. Či chceš kriťacu? Nie, nechaj to. Musím si dať malborku, bo ma rozčertil Jamek. Chujo. Môj kokotko krastík. Jo. Pále na ňo. Riska u ruke. A ja sa fajtím zo stromy na tom a Ding Alex si volkuje, no vidia, keby Jo, jak by jak som ubelil. splatil chuj, pane Bože. Smokuj be. Pred longom. Dvaja, Nej. Ostatní. Lover. pred longom. Aj. Nevidím. Flashujem, Jamek. Tu sú, jeden je dvera. Môže byť Budeš ešte šiel jeden preč, under. abo je tu. Čo ti jebe? Vyšiel Idú. ten mid? Hej, bežam. Nie, išli preč dvaja. Ide mi. Nie, tu je. A neviem, do piči, čo robia. Pred longom jeden, isto. Dvaja. Idú do pred dvaja. Bomba B. Mám Ali má bombu. bombu. Vy bomb. Kúkam ti minul. Šok. Dvaja. Ešte. Short tupí. Piči, bežím. Jebem. Bacha, Jamek, pri tebe. Smoky Vidíš si ho. Tu asi dolné tete. asi. Hej? Piči, neviem, či sú. Poje začka jeden. Nájdem ty. Poje začka asi. Lás, neviem či... Hej, šok, skočil dole. Skočil CT. Dobre. Ach, No jasne, už to posunul. už som odpojil Nech gáďu. volá No, domov byť bot proti nám. a ty si tam muhlík. Pod uhli.
Vlado Truhlik. Vlado Mulik. Hneď z jednej, čo z neho vyšlo. No piči, tu aj z mliekom. Ale však kurva. dobre, keď si prečítaš, čo ti prvé napadne, ne? Vlado Muhlik. On robí ešte toho operátora na Nie, iný. snaží sa. SVSK teraz robí. Hej? Že vyberá vstupné na miesto peška. Chlebe, on je jak smrtka už, chlope. Hej, no. Separovo bude ďalej robí. Ja ľúbim, keď vieš čo nosí, to tu bandáž na kolene. Chlope, najlepšie sme prišli na tréning na 2 týždne dozadu. A chlope, lebo boxerkou mal také dlhé tíhelko, chlope, Hej. čisto chlope, jak doby z Harryho Pottera. Originál, chlope. Prisám. Doby zerie. Fakt. Nemám. Áno. Nie, On čistý. susaj, scoutka boli tu. Susaj. Pušuje, nevidím. Mid pušujú. Short and mid. Pozerám short, púšťam mid. Idú short, veľa. Aj tu je tam, je na blízko. Počkaj. Bomb short. Možno jedno. Hej, Koľko daj mne jedničku dá. Potka. Hataka. Jeden na longu beri, pred longom. Still mid. Nice. Môže byť CT. Okay. A aký hit podľa mňa. Tu sprejoval. Maybe city. Going short. Išiel top. Nevidím ho na CT. Ja mám bombu, hej. Možno ho Jamie nahitoval. Bombu máš kde na šakte hore? U gáčov. Hej. Žinu bombu. Bacha mohol ísť aj long. Není. Kúkam long. Hitol ho Jamie tiež. 27 v jednom. 34. To dikču mi trepol. Môžem drop. Majú lovek. Chceš vypo? Vaša môžem. Má lovek, chujme do píska. Poď, mačo. Je tam dvaja. Majú Daj bacha viem. na ražbe. Máš v tuneli. Idem, sorry na myč, keď mi pušnú. Zatiaľ nikto nič, a to on geruje som Sú v skautu. tuneli a pôjdu ťa ale mid. A neviem, Čo ťa ti jebe? neviem. On musel náhodne prestreliť do dverí chlopa a mi dal jedničku. Short. Short. Aj long. Xbox Jamie. Aj spečka. Dobre, má 5 HP do piči. Tá dzeje! Jaký ty máš knife? Hej, hej. A jaký skin? Čo? Forest. Kačo? Forest. Len taký som zobral za kačku. Potom jak skapneš, tak kúkaj na mňa, ak si ho krútim. Ťa popýtam. Vítam ho. Pušuje. Hore by tam pustil skautu. Šok. Na to mide veď. Ne, nevidím nič. Veľa. Na long ešte jeden. Tu no nepočuješ nič be? Nie, zatiaľ ne. Ale mám tu smoknutý šok, možno ti tam. Jeden pred Tu je, longom. tak je. Hej, hore. Kámo, ja dostanem! A také skurvený piču z kakaši. Short. Čo ti? Horné. Ja to jebem, chlope. Albanian do Ešte aj sám Chápeš? seba plešie. Chápeš, to dáva? Dostal z jednej na papuli.
Kod odpája, odpojil sa, isto čituje, mimo iné bek. To, Albanian? 1200 zapasov. 2000 hodín. Neviem, mám piči, nemám cheating. Tá co, Pavelko? Pokod more vyjebany. Skurwysyński Jedno pes. hakoval. Ej, ja 26 jednu som zobral, to neviem. Nie, ojebujem. Ale to nech sa cítiš na piču. Chápeš, skončí smoke, ani neskončí zik. 100 v jednom mi trepne, chlope. Ide flashnúť, mňa flashne seba a dám jednotku. Chodá 88, chlope. To je v piči, chlope. A Dig ani medaile nemá, nič, vieš. Ja mám z požiarníckej súťaže. Je tam. Medaile je zaslúži. Short push, Nevidím. No, flash, 2, 3, 4. 4 flash long. short push. Short. Flashovali ten short. Poď double. Šok veľa. Bacha z bečka. Short na close, schody. Počkaj, ja dáme. Nevidím. Bacha Jamek, môžu ísť mid. Išiel dole. Kúkaj tu! Má, Ja neverím. On dva raz pikol, dve hlavy dal. Hej. Teraz- Mal ban. Albanian. Hej. Nie, ten Hakes. Má ban na dajakej hre, 2670 hry. Turek, To report, je v cheat. piči, ja im dám repo všetkým skurvencom. 1.39 KD. Kámo, dva raz pikol, dve na bojový strelo, dve hlavy. A level jaký je? 9. Však to ten hitter nám dal, čo mne dal hlavu so Mekom a tebe nedal Hej, za hej. 2 sekundy. Hej. 12.5. Bravo. No piče materia je s tým rohom, kto tu vyskánul, more hajdučko? Tunel čistý. Bečko tu je. Smokujem ten. Smokujem. Over. Dolne. Bomba. Bandar mid. Cez bečko. Idem. Dolne. No ide, top mid asi. Málo má. Minus 50 na isto. Piči. Musel som cúvať. Jeden má low. Dolne má málo. I below. Išiel, dispal nás. Laz má málo, Laz má low. Dispal. Co ti jebe. Má málo, ale Hej. Dobre. A piči, ja som na ľubové pohľadať pušku. 62 blok. O, tá jebal. To ten 105. Ale No, MVP? No, Daj, ale Yes? no dajte mi drop, keď môžete takto. môžem, tu máš. Ďakujem. Ja si kúpim. Sústružník. Ha, také kakaši. Jebe máš si na smokeberry. hlavu. No? Počujem za teba. OK. Bacha Jamek, idú. Idú. Box. Málo má. Máš ešte? No, je tam. Dobre. No, stiahovať na mid, Idem ne? si po ganu. Tunel. Bomba. One low. Pri mne. Ešte jeden tunel. Nie, odišiel, není tu. Ja ho vyjebem. Pred longom. Na. Neviem, bude isto tunel. Horný mid. Aj Laz bude pre longom isto. Ja držím back. A možno není to ten z tunela posledný.
Hej, ja myslím, že on, ale Piče, nevidím, vie, nič nám ide. Možno Jamie by ho videl teraz z vrchu, keď je v tuneli. Počkaj. Musí byť pred tunelom. Suicide Tunel môže je, byť. aha, on je to piči. Išiel smerom na Titanic. Nice. Kurva, je vyjebaný. Ajde drop, to ty máš. Ja ti dám. Pička moja. I dropped you, green. Ideš piču, tu je. Cel. Cel, bro. I'm gonna pick box. Ba, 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 ba. Nevidel som. Nikto tam nie je. Smokuj mid, dvere. Dolné. Veľa dolné. Many low tunnels. Aj tu sú bery. Povedz, keby bežali. Is Dolné. short clear? Already? Smokujem. Dolné sú bacha, mohli ísť aj T-spawn. Xbox. Nič nevidím. Flashov mám. Dvaja, traja. Alex, ťahni. Stiahol jeden. Ešte tam bol jeden, bacha. Jeden. Short. Dobre, mám bombu. Kokoti, poviem. Epic traja. Jak na longu traja do piči. Že mne rašovali takto. Moju Mali mat peky holu. teraz, ne? Dubka, nejdujeme long? Môžeme, poď. Bežíš pít a budeme späť. Ja vešam držať, ale... Uho, Napravo idem bol. priamo Aj, do videl som. toho pitu budem stať. Smokuj mid, vypo. Dostal tým tunel. Nice. Tunel má Čekuj, tým. späť. Ja mám 4 stiahol, hej? Tunnel low HP. Mid on door. With bomb. He took A here. Dubka mida a tunel bol. Nebude tam na longu nikto. Last má Nice. low, last má low. Tunel? Tuneli bol. Môže byť hoci kde, môže ti... Bečko. Nice. Good job. Aspoň ty si keine sich. Ding, 28. Čo ti jebe? Uvidel, že sa mu hlavu otočilo 15. Volajú Pošujte mi ma, long, chlapci. Matko Brúško. Mám po piči spal so žltým na pečko. Jamie. Ľudí sa. Ja idem, Ideme žiadne B. nejdujem. To ja idem na šorce dolné, to kde som mu piči až. Tam máš na Mirage. Flash long. Dvaja B, jeden. Xbox TV. City. Auto 2. Nice. Xbox Mám City. city low. Ticho. Flash. Dvaja. Všetci. Ačko čisté, všetci CT. Čo? Čekáčem cez auto do piči. Short. Jeden má 1 HP. Dostal dinka hit. Ju. No vidíš. Extra veľko. Bacha, long aj. Všetci boli CT, tá piča veď, kde išli. Jeden už je close polo rampy. Don't fight, man! A čo sa strieľa z nimi, kurva? Why you fighting, bro? Bro, they coming from all the ways. Drž piču, ty ukrajinský kokot. Shut the fuck up, you stupid ass. Opäť ten 94 beží z bečka, kúka štyrov. mid. Chápeš, ten beží z bečka, kúka mid 101, bez USP. Má si byť pojebal. Drž piče, ty ukrajinský vec.
Jebal otec, jebal syn, urobili s pičem mlyn. Chcel ostať za tými skurvenými dverami, ale do piče som mal. Bastard. Jasné! Malo ma. Tam sú Smith. 8, chlope. Hej, nejaká... Kurva. Short, What the hell, блядь. Prvé mal byť. chlope, Hito. traja pušovali mi. Hej. Piči. Nebojš ho. Zavaráš. Ešte short Short. bol, bácha. M-ku mal. A Jeden sprtka. mid, jeden short. Už budú. Áno. Zabiť všetkých. Dobre, poďme do piči. Však náš nemal Šmitku toto kolo. Ja som mal. Asi nie. Berry mal. Což nekazal, že pušujú traja. Som zavudol. Lebo poprvé som ich asi nevidel. A troch si nevidel. A po druhé, aj keby, matka pič. Traja B. Hit. Nevidím. Dvaja hit. Short. Kámo! Do piči, ja so Šmitkou bežím. Nie. Mal long. Oj, do piči ten tam. One low. Ešte jeden malou. CT. Na čo sa prestrieľujú? Videli Jamala. Skače. Nice. Pekne, oj. To by bol ten. Lázne viete. Môže byť. Aj ma cek piči aj šat. Idem pozerať long. Bacha long. Default long. To je ten skurvisínsky pes, bacha. Short. Nefajte mne. Pôjde sej. Pošiel do piči asi. Ja stajal, vidím plantín. Ešte drop. Ja môžem. Nevím, dej si. Dole pičko. Ukážem tie hličky v susede. Kúkaj sa ty piča! Čo môžeš mať? Čakáš frajera Bojanko u Osterke sme. No aj keby bol doma, to už by bol v takom čase nasekaný. To by si nevrieskal, je. Breskal by som Bojankovi. Jeden cítil. Nikto nevidel, my... Nikoho si nevidel? One more. Je na B? Hej, low, úplne dole po pod. Nepozerám teraz neviem. Večiste. Hej, ešte veď. Nevidím to. On je tunel. Má bombu, Ticho. Áno. videl si. Kto tam píska z nosa nevidno? Short. Čakaj. Nice. Lázne viete, možno short. Nezabil zo shortu posledný, ale nemusí to. Dobre, Viko, prosím, po tebou idem. Ja som ho hitol s nožom, mare. Chuja. Thank you for flash, bro. No problem. Always welcome. Ty budeš mať problém, chlope, ja Drop, ti chytím nož. aka. Thank you. Drop, aka. Ja by pochopil.
chłope, vidíš, že skáče Xbox a má flashky vlastne. To je normálne kokos. Ber vypo. Daj, tak. To prijavne. To má hit. Dvaja short. Čo ti jebe, chápeš čo mi dá? Hata kate? Lovak. Mám smog, na však to nemôžem bakt. Ten žltý stojí na Lovak. Oj, do ste vedeli. piči more tu. Neviem, čo tam chce vystať, chuj. Nám ide skautka. Naľavo. Ty bez išiel jeden. Ty bez išiel. Vyjeb sa na ňu, Berg, choď. Mid. Piče! Čo má to? Seko! Blokuje na zvera, chlope. Som to videl. Čo urobil? Pečko čisto bolo, ne? Hej. Hej, Že bolo, mali flash do piči. A tým VA do piči stojím, búram ho za rúbňu. A on za tebou chlope, ti To tráži byť. piči. No, na tom som mal dať. Tých 26 troch, ja to jebem aj do tej moriky tu. S čím sú železobetonové? Local shot. Dvaja. Flashujem sa. Shot. Mid up. Ešte jeden. Piči more. Minus. Long jeden môže byť. Osmi majú vypo, more! No, na shorte má low. Op, mid. Hej, na bočku. Vidíš, jo, rampa. Last vypo. Nice. Well played. Ešte som môjho šmohol! Chujovi. Dexter. Môžem sebe kúpiť chuj. Tak ste mnogen. Hej, kako. Jemne ma z toho chlapca prísám. Bacha na push midu. Ja tam už idem do tej Kokot. zahrať pod nohami. Nevím. Jeden B iba. O, už Je, nie, má už nie, vypo, už nie. Ale oni tam Jak One nejdu long. piči. He's here. Z kakej piči zas majú love tu? Co požičky berú? Tak ho zajeb. He's low. Fucking stupid ass. Nevidel som to. Nevidím ho ani ja. On je auto, jasne, ja tam nekúkam, že... Moram. Koľko? Piči. Ty vole. Chudák čo dal chlope, aj presto strieľaj pomaly. Ja tiež strieľam, kámo, Vyjebaný. čistý kill mám. Veľa koľko som tomu kokotovi dal. Oni všetci, však Bčko čisto, chlope zabolo asi. Nie, jeden tam bol, ten s VIPom mid to B, čo som hovoril, že jeden crossol, táto on hral len mid to B, nepík nič. To som mali aspoň. Poďme raz tým Bčko do piči. Poďme. Ja nemám ani, no bereme sem Bčko, bereme nekam bez... Ja smolkujem dvere za spawnu. Jeb na to, nesmolkuj, Nie, poď, bo si smoke, že ty tretí. nejdeme, neprejdeme, kamu, nech smokne, keď tu vie zaspalnú. Poďme. Hoďte takto, keď máte smoke, ja hádžem molly. I tento. Flash. Flash. Dvaja sú tu teraz. Poď. Aj, a nesmokol si, Berg. Hej, na chuj smolk, smolk Blok, mi. blokol ho. Sa da ľahko. Sa da ľahko. Ešte beri, aj za tebou. Sa da ľahko bloknúť. Skáče od zeme. Idem ešte 27, kámo. Na 15 zvierov som tomu dal, on mňa zajemal druhý do piči. Oj, kurva. Nekupujme, nemôžeme kupovať teraz všetci. Dobre. Nebudeme mať ďalšie kolo love, radšej im dajme kolo a ďalšie kolo nakúpme.
Mám iba 400 a idem smoke. Stavím sa, že do piči. Smoke. To Bacha na padne. ten mid bude pozerať. Jasné. Short. Pozri, čo mi zajede, ja ani neviem. Som ho nevidel do piči, na shorte tak. To je chuj. Two was long. Do piči Stasi head. Pekne. Ne, neprebijam. Short. Ja budem prvý. Máš dva. Beriganu? Ne. Nechaj si. Nie na čo. Bacha, že by zas nebol. Vypol ma, ten ma vypol, modrý. Bacha. No a už je hore, nevidel som. Barely hore. Jaj! No, ja neviem, do piči. NT. To, škoda. Zas veď. Chápeš, jeden krok mi chýbal, že by som išiel na bedňu. Máš flash long? Ja 52 v jednom. Môžem z diaľky. Double flash. Ja som mu dal kokotovi Berry ding cez toto dvere, tiež čo si mu Hej, ja volal. som mu dal 18 v jednom, čo som mu tam usalašil. Som ho uzemnil, jak slaboprut. Ďaleko som. Dvaja. Diga. Majú scoutku a vyšli 100%. Jeden je. Test found. Tu hovor! Po 5 HP máme do piči. 40 sekúnd. On má typo presne na tom. Ne sa pič troch, kámo, toto je v piči, no. 14 dvoch. 14 dvoch. Idem skúsiť. Dávaj, no, to je hovno. GG. Poďme toto kolo dať. Poďme long pušnúť, alebo ja neviem ako piču. A flashuj, ja idem tam. Nie, Jim, nechoď, nebež tam, jak koko, tam dvaja hrajú, oni si... Tam vidíš, že nás rozoberajú po jednom, keď si... Ne, však. Teraz do smoku som dostal do piči, posledné 4 Jak kola. chcete, no. Jebem. Neverím, však dostal... hlavu mu len. Malou, dostal hita isto. Ale vyrieš to. Šok zase. Mid many. Long flash. Long. Na mňa Nice, sa jeden mid B. O, ja už mám nervy. Short one. Pushing mid. Dvaja long, Long, short. A tam. Jeden má low. Väčší učí. Halo. Môžem sa odpojiť. Aha, tam on je neprestrelný. Čo ti? Koľko chce? Chápeš? Hečko, Glock, Nate. Bože môj. Púšťajte tú rakovinu, bo dokedy mám nervy. Minus 20, no, tá popiči. Amen, 22. level 4. Ešte nemáš štírku. 117 do level 6, tá čo ti mám povedať. Dick Jamie. Mám aspoň jednu výhru do piči za ten týždeň. 7 preher po sebe, vyhrá predtým raz, 2, 3, 4, 5, 6, vyhrá, a to je nič, oprerám. Schutí. Ako mňa mám piči, chápeš, ale tá, neviem, proti nám do piči Vitality furt baví. Ja to nehrám. Na nich sme teraz mali, chlope, len. Chápeš? Sme prehrali A toto kačko forsové som mu kola, trepol čo? hečko pod nohy, s Glockom 2 hity prežil, ja neznám.
No, prejebali sme. 2 Forsy sme prejebali, čo oni mali Force a my sme prejebali nad nimi kola. Mm. Toto im vyhralo hru. Alebo Nemáci pojebu za tú aspoň do kurvu. predĺženia by sme možno išli. vieš. Mm. Chcú ma Let's kurviť, go, chcú mi Fúria! padle. Ja som sa tešil, že vyhrám konečne hru. Let's go, Mumia! Drž papuľu. Zavri piču, chuj. Zavri piču, budeš ticho. Architekti na tabletoch. Fúka sa tu, je tu vietor. Poďte, keď nájde hru, idem si honiť takú ziba. Tak tomu budeš počuť, keď nájde hru, ne? Nie, ja si honím bez zvuku. Ja ľubím, keď je nemý. Juka ide tam, pri tebe? Čo? Juka je pri tebe? Dopredu išla na taborany. Co? Išla do Michalovec na nákup. Na tabletky mi, bo už mi jebe. Treba mi močiť už. Ja by som chcel si takedy namontovať na miesto že stoličky k počítaču záchod. Že proste budem sedieť a budem šikať, srať, vieš, a mám piči. Aj bandast, ja ho jebem už. No, Ja ho mám ináč dosť, ale nedám. Anubis ešte môžeme ísť. Aj o, bandast. Čo No. tam, Miráš? Mira, Daj daj do Mira. Daj piči. Miraš. A najdajú Anubis, bo ma jebne. Možno aj pôjdu, Anubis. Drž piču. Ja som to vedel, že to napíše takto drž piču. Nevedia sa rozhodnúť. Ute, papa, ute, papa, ute. Náj, to Adix server, kde nám dalo do piči ku Santa Clausovi, kurva. Ti jebe Fínsko. Fínske sáne. Odpojen, ale to jebe ti? Jak odpojen? No vieš kto ja som, kurva? Šedá eminencia Straského. Keby som kandidoval za primátora, mal by som viacej hlasov jak Balok. Čo myslíte? To je, kámo, že tutovica. A ty ja mu ani vlastná nás nedala. Zľapni! To ma odpojilo. Aj mňa odpojil. Na prvý raz za mňa. To možno preto ideme do A toho. tam dýchne sme, chlop. Do Tatra. Ute, papa, ute, papa, ute, papa, ute. Obchaj, chuj do macery, obchaj, chuj do macery, Chcú ma kurvy, chcú ma bandle. Vykušem tvoje mame matle. Hore. Ute, papa, ute, papa, ute. Architekti na tabletoch. I do píči, i do píči. Asterix a Obelix a skurvené hry. Počkaj. Asterix, Obelix a misia Alkoholix. Asterix, Obelix a Alkoholix. Tak. Zachránim vás, kamoši. Záchraňte. Postav. Zachráňte vojaka kuchtu. Hello! Hello. Shut up. Fuck you. Oh, it's your Anubis. Yeah, let's go. Anubis. Zaš piču. Chcem dať koho kuchtu, nech mi ukáže ikonku, vie, že mám nož. To nechcem. Tolkaj chat. Ja budem posledný, no by som takového mohol dať. Malou.
No, do piči! City dead? I do piči ti hovorím. City a Ceto sme prečerom. Big City Life! Dalbajop. Otec si dal bajo. I go mid. I go B. I go Going B. B. I go away. B. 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 Architecti not black nose. Kassa tuijettu viettä. B. B. Fuka sa je tu, hej, jo. Sitten keine Sitsi. Official Jupiter. Inside. B main. Ticho? Čemek počítač? Nie. Flash bot. Go back. Schody. Voda. Inside, bro. Konektor pôjdu. Voda. Hej. Veľa ich tam It's bolo. B, it's B, kon. Vždy 4 a predáčkom! Dobre, ale si ma ojebal jak sa. Oni boli tu kolo okna, vieš. Tam ide. Preto. A veľa ich tam bolo. It's B. It's A. Ej, retard! A nič to ja žal, moje. Rakovinu prstika. Good job. Bežím addict. Save Ja more Veľa ich technique, tam guys. bolo. Easy win. Strihali, ktorý mi trepne. Čom ja som kúpil moje dých pištole a rakovina prsníka do piči. Normálne ešte z tej vody mali kill a oni Trojíka. ešte tam azotovali naspäť klopenáčko. Ika, bled. Drž piču Shut ti the hovorím. fuck up. Ruská kurva. Je jebo tu mať župu. No ty kurva. Dobre, mute, ja ho jebem tiež. Mute, papa mute. Mute, papa mute. Pič, ja hneď to jebeme, kurva, ja jebem. Bečko. Jasné. A stoj tam jak pičus. Jo, jezdík tam more, jak na trehovišťu. Nejdu. Nejdu. Džajme go. Džamal už nebeží. Idú mid. Go mid. Nice, noob. Ačko. Sú tam? Ticho? Smokujú dačo. Smoke back. Ešte? Kon. Nie wiem. Konektor. Konektor. Tu. Ešte že. Tam máš akáčko, berne, ty tupec. Čo mám chuju? Bydlico? Berte helmičky, nebudú mať peniaze. Oj, do piča, nebudem ani na toto more. Vybuchujúce na petardy, jak sa povie po slovensky. Vezmem jeden ten blesk fontánku. Smoky mi mamu, prosím ťa. Idem od... Pred Mid. pečkom jeden. Idú Tu mid. mid. Veľa mid. Watch B main, bro. What are you doing? Shut the fuck up. Mid. Pušíte B. Nie, Pozerám schody. tu sú, pred bečkom, nebudem pušovať. Jeden či dvaja? Jedného som videl. Ostrhol. Poď Chcú ďalej. ma kurvík, chcú ma pandle. Kúkam To, doľava, kúkaj. to nebol on, som toho nahitoval. Nie, vôbec, ty si retard! Bomba je tu. Ojebal ma beria, psa za... Čo, ja som povedal, že ten, čo ho zabil, že to nebol on, že ja som ho nahitoval. Čo je vo vode? Málo má. A kačko na schodom. Aj není tam on, vieš, tam boli tam dvaja, ty zrazu máš... Že to nebol on, nie že Však tam ja není on. chápem. O, tá potom asi nie, ty hlupačina. Kokot. Tu máš pušku a to je špiču, chujo. Nechaj si ju. mám Dobre, takú ďakujem. pištolu. Ušetrené love. Takzvané na faktúru. Keby ste chceli, takto pištol vám požičam. Mám A si ty? plejbu teraz vo vode. Choďte takto s Kubom, bo zase ide zrobiť zlobu. Ty čo zobral, vode.
More mid. Dvaja, I can help me. Nice, push. Ja idem bečku, man. Pred bečkom sú. Kevin. Aha, jeden. Má nejaké hity zo tej pičoviny. Jeden neviem, či nebol zo tej karpety do piče, ale nie som si istý. Kapety. Neviem, či som počul na mide, či karpety. Môže byť, môže ísť dačko kľudne, no. Bacha. Ja sa tu postavím, budem sa tváriť, že som sud. Mid. Going stairs maybe. Leaving B, you are alone. Mid. Going B, Idú going smerom B. B. Išiel smerom B1. No, going mid. Stairs. B retard! Bacha, môže... Still on mid. Chod na mid. To sú oni sú kokoti, chlope. Ideš ty Bernie na mid? Maybe close to camera right now. Kameru na oko, chlope. Maybe temple. No. Šadzi, Pred B. maybe, chuju. B. Pred B. Flash. Smoke. Obidvaja. Teraz mi daj na- Lásku mája stujú, tvoji píchu ja jen hrám. Eco ramp. Kvôli vám som si cígal, mám Watch out, push mid. sestru aj brata. Roy. A už niekde je pičku. Daj mu to, ja vybavené. Mute, papa, mute. Voda. One stairs more. Low HP. Karpety. A je Maybe voda. carpet. Mid. Mid. Ja nevidím. No piči, ja som chuj hlúpy už, fakt. A mi ide do piči. Pred B1. Close B. Yeah, close. We may. Pred Bčkom? Ne, všetci. Ešte jeden bol Nice. mid. Yes. Nice. Posledný môže byť furt mid. No. Pred B. Good job. Maybe Dubka, one more predaj, aj eco. si kúpiš Or petardy. Daj. Ah no, Jaké full is piča full som is dal full. jedna v jednom. Komu, kedy, dze? Jedna v jednom. Ja som nikoho nevidel za celú hru. Lásky je. I will smoke first. Don't smoke? Preda. Jamie. Tretia. Hey, bomb. Help, zelený. Nice. Pojebale. Na close. Oh, base smoke. A tiebe. Som si ma nerozšvagol dupy. A nevedel som. A, si nevedel, prvýkrát sa nevedel. Kokaj tu na ďabla. No je to, pod. 9 a 3 63 mal ten. Ja ale 7 ešte- v jednom gadžovi s granátom. Ja chuj, bo ma behol ma mare do dymu. Daj mňa tak. Do Drop. dymu dostal. Tá coci, požičku vezmem. Drop, orange. Thank you. Teraz mu povieš, že nech je do piči. Ja piči. Neboj sa, ja mu poviem aj do teba. Mám. Top fucking bomb. 3 kills. Can you say something? Shut up. Nobody main. No tu! A do piči teraz výjdu. Idem na bečko.
Should be. Veri, pozeraj na mňa. Oh, Idem, IVP. idem. Pozeraj. Voda, voda. Videl som. Zabij to. Kde mám? Kde voda? B či A? Pekon. Alex, videl som všetko. Zabijak jelene. Kompletno dostal ten. Nice. Vlastne viete. Vlastne šmerdaj si bacha. Čakaj. Neviem, kde je. Tu je napravo. Videl Kúpi sa tak. Nice. Nice. Nedefuzuj Som ho Michael. nevidel, tak to má do molotov. smoku. Napravo. Nemal si defuzovať. Že akože my sme si istí, že vyhráme. Jaké peso si dal? Ale No. chlope, Alex, čo ty si tam, jak mi povedal, že mám na teba kúkať, čo si povystrajal? Ja som tak sa vieš nesústredil teraz. Bo som na teba kúkal. Hej, mal som tremu. Nie, čo nie? 44 v jednom. Zabijak. Som ho trafil, chlope. Rakovina mojej matce dala väčší damage, jak ty. Hej. Tam je tým. Čuj. Co ty jebe? Voda. Veda? Nice. Tam keď kušnúť, ja isto skapem mu bude sa zo smoke. A idem čítať hieroglify. Zajac vlnami. Oko... Wow. Блядь. 1 HP. Temple. Nenechal ma dočítať kokot. Tam je zajac. Alex, naľavo je zajac vlnami. Kde? Hore, dolný. Daj mi drop, po piči. Tebe ma zabili. Tak mohli mne? Hej, Čom? bo si kokot. A čom som kokot? A som na to myslel, aký si kokot a ma zastrelilo. A prečo som kokot? Nie si? Chceš A prečo povedať? som? Jo, tá tých dôvodov je, tá počkaj. Nech Primárne začnem vyskočil som. od A po Z. No povedz aspoň jeden. V čom si kokot? Lebo si chuj. A taký si nesympatický, debil, sprostý. Ojebuješ. Nevidím, Ačko. Idem, heťo. Ešte Demi, poď, rozjeb. Nevidím ani piču. Nejdu. Asi vyšli do piči. Tu tam. Voda? Macha, nie sú tu. Voda. Idú kon. Kon, maybe. Tukon. Yeah, water, O, ja water. jebem, ja vás počúvam, pičoviny, skurvené, jebem. Začajú, idú asi bečko. Isto? Ale začal v tej vode. To chyba na nafukovačke sa fujú. Môže byť mid. Videl ma. Macha, takže vy správate na Hej, to. idem. Posledný bol pre Rál. Bounce. Dildo. O mne vie. Čo mne vieš? Mám Maubery, naľavo, smer kamera, schody. Boxa. Zaboxuje. Za boxom musí byť. Nice. Hore je Vipo. V balkóne. Slavo balkon. Slavo balkón. Tu ma suma mandle. Mám ti dať drop? Nemám. Poď. Savage love, 26. Achtung, Mano, we... Kamil Frost. Čo nemáš meno Frosty už? To je sprostý a nefrostý. You got net? Water veľa. Water elemental. Kvôli mne? Hej. Neboj sa, ja som tu. Ja ťa postavím. Čo vodu?
Sú tam. Hej, gas dvaja, traja. Odtiahol vodu. Idem tam. Ešte, bomba. Jeden dostal. Water. Máme bombu. Go. Tu ma panle. Vykuchám tvoje mame mandle. Vezmem si kričacu a vezmem si aj čiapočku. Nech ma zastrelia. Cigán je buzerant, vyjebaný Vyjebaný skurví. syn. Na jeho zabitie pomôže nervový plyn. Videl som Tu by sme cigána, si ako cizanci. sa hra bez späti. Teraz zrazu uzatnú sediačka letí. Áno. A všetkých cigánov, ktoré dajú postržiť. Bustujú sa do tých. Mid. Pravo. Tu mid. Bomb mid. Mám bombu. Á, priešlo. Vidíte, tak to help. Ačko. Zabije. Aha, čiže ty pušuješ Ačko. Pred bečkom ide smerom na mid. Zobral bombox? Hej. To už predtým zobrali bombu. Nice. Nice! Hodíte mi takto pušku, prosím. Kričacu či šepkacu? To je jedno, už mám. Teba nič nechcem. Dá sa pojet. Dobre. Hej, tak. Let's go, fellas. Laying down smoke. Throwing flashbang. Flashbang. Dobre, flashol som sa. Je tam nám ide pinčke ďalšie. To v pič. Bomb mid. Madink nám ide. Oj. Idú. Ešte. Tri ve 2. Pojil sa Gaďo. Mid still. Still check it with a pistol cold. Habi! Drž piču. Habibi. Nepikne to! Si pozri tam, chlopec, jednej 100 v jednom. Dovidenia. Tak dovidenia. Tá ne? Together we can do this. Mid was empty, you fucking piece of shit. Bro, he step on mid, I need it. Yeah, and I killed their one. Čo ideme? Mid. Isto. Mid? Czech, śmieć. Frajer, cfel. Stary piču. Budeš ti. Zabij się, śmieciu. Tvoju mamu zabijem, jak jej upcham chuj do rici. Ryj, śmieciu, zamykasz w tym momencie, Vykrváca na frajerze. posteľ. Śmieciu z Czech. Kurwa Zamykasz. ukraińska wyjebana. Ukraińska pewnie, ty frajerze. I do wojny umrę z jaroty chuju. Aj mu bomba Śmieciu z spadła na Czech. kryże. Śmieciu. Ci na rych spada bomba, frajerze. Psia kreł, Ryj zamykasz, śmieciu, ryj zamykasz. Jesteś psem. Cytki. Budu puszować ich z tej strony. Dawaj, potem mi wyjebany. Idu. Bierz. Ding! On A-main. Dvaja. Jeden pôjde vám stamať, vieš, že chcete spavnu. Dvaja! Hore. Tu heaven. Heaven.
ešte. One more heaven. Nice. Jak prehráme toto kolo, ja neverím. Nikto nič nedržal, no. Abo šicko. Ja som do mainu tam zajebal jednému ding. Piči, ne, kurva, naše kolo. A monsters are real. Dajem tu paľou cross. Idem na to. Ty cross more, keby Ježiša nechali. Roztahuješ, Beri. Ukáž. To nevadí, ja ľubím také veci, čo sa rozťahujú. Áno, piči. Tak, to je konč. To je všetci, jebú. On Kon. connector. Kon. Má hit. Ešte jeden tam je. Tady. Má hit. Čo za krosy tu jebám? Go B. Ja si tu krosy mením. Á, bože, dám si dupku pojebe. Ne si môj, Kon- ten kon. som už mal. Ne, bo to je na piču. Conor mid, ten by. Temple? Jak vieš, kde jel do piči? Pro. Druhý neviem, kde je. Všade môže byť. Hraj čas hlavne. Tede. One more. Nie, Jamie, nie. Kill him! Čo ti jebe? A všetkých kokotov treba hneď zastreliť, Dobre, myška sa mi vybala, to je v piči. aby sa nemohli tak rýchlo ďalej množiť. Vybila sa ti Míška? Čekova, hej. Čejkova? To taše vybila na zakrúce pri horovcach. Dudududum. Odpojilo ju. Koko. Míška left the chat. A dokedy nedzigala, bola Mniška Čajková. To je chuj, chlape. To tá moja matka, to čistý chuj. Môžem drop inak. Podľa mňa on sa nás chval odpojil, nech prejebeme. To je mu do píska. Dúfam, že bomba na neho spadla na chuja. A všetkých cigánov treba hneď zastreliť, aby sa nemohli tak rýchlo ďalej množiť. Videl som Barryho, ako si honí v smeti. Tu je skurvý syn. Jebal otec, jebal syn. Urobili. Ja ciebie jebał w dupę. Tvoju mamu. Jak na kolotoči sme chodili na jej. Cię ojciec jebał w dupę. Žuvačky do vlasov som jej dával zozadu. A on cię jebie w dupę. Push, go B, go away. It's full B, main. Ešte. Bomba, a co chcete Bro, robiť? B main. Čo mám jebe? On je pred B? Hej. Ali má bombu. Bež, Alex. Ice Smith. Tu je. Volkek, texaský ranger. Volkek dead. Joj, bože. Choď ku mne, Jamie. Plant na main. Na main plantujem. Throw his smoke. Bomb has been planted.
Môže ísť aj cez ten main, všade môže. Tu dva. Don't watch. Idem. Wait, what is the same position? And then die with the bomb baby next time. Ide, tebe. Kamera. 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 Terrorists win. We cannot be killed. Chodźcie, Możemy kurwa. drop. Chodźcie, mów. Sichtensei, du bist mal eine kleine Sichtensei. Alex, teba čo na základnej prezývali, že Šterbovský? To bo mi s ním dzigal. Tak, dobre. Bože. Kudá vyšľúňuješ, to je toho volalo. Bacha na. Ešte jeden chod. Dobre, hlavu mi dá do pičí. Chujoviny robíme, no full bite. Konektor. Šovačky. Eš. Nie, to nie. Pozor, schody, Jamie. Môže ísť aj schody ti. Bol vonku z konektoru vo vode. Water maybe connector. Kúkajte na toho kokota, čo robí. Nám ide. Krosuje mid. Kamera môže byť typek. Go orange. What the fuck? Heaven. Yeah, 2A, crazy. Smoke. Ešte kamera. Je tam isto. Sril ty. Piču kolo, a musím dať iný kročak, tým sa nedá hrať pre... Srála by som Môj srála. Hej, Ty jebnutý, však najlepší je. Čo je na ňom, vole, povedz. všetko. Pre A postihnutí. neviem, ako ho ty vidíš, vieš. Možno máš iné rozlúčko, chápeš. A stachuj tak, jak ty. Full B, rush. Nie, však Čo máš, koľko máš? Čak, ale ty nehraješ. 1280, 260. Hej. Ale ty hráš toto, nie? Pasíkave. The guy down. Okay. Stay. A išiel v back. Išiel v back. Nie, to tu je. Ešte, chrbát. Toto je info tvoje dubka, ty si šlepie jak patron. Ale tam v kamere som ho videl, šiel back. Itko. Môžem dropnúť digla, keď chcete takto. Aj. Ale už som. Tu máš ešte jeden digl, som vyhodil. Beri. Predaj, ja zoberú zelené. No more talking. Now we fight. Idem ten mid. Dobre, ja neviem, či z okna, či z konu piči, mám 20 a... Pušuje B, zas. Piči, mám furt bombu. Bude na ľavú. Tu je Berry, tu je. Po main, bro. Main. Som v piči. Môžete help to? Idem k tebe. Konektor jeden. Tu som, ukáž mi to. Ja zmidu, však som tu sám, more! Nie, tam bolo. Good job. Good dick. Povedať čo. Či máme full bay. Ja 47 skúsim vynejdovať na ten... A ja.
Počkajme, Berg, on to chodí. Teraz už možno nepôjde, bo vedel, že možno on za toto pušuje, bo Zamknij počuje mordu, Diggle na śmieciu. mide. Vieš, keď možno takto vystrelí na mide, A on počkajme, Berg, lebo Diggle flashuje, vieš. Počkajme. Možno vyletí flash pečka, vtedy hodíme. Give smoke. Tu vo vode. Kon. Nice. Go inside. Clear. Baba! Temple. Nice. Kon. Tu pič, jak som... Kon? Dvaja. Tu connector. Nice, man, Why did you pick? nice. Fuck you. Last tam je. I want more connector, tu. Obidvaja tam boli. Nice. Shut up, fucking bot. Piece of shit. Hlupký chuj si jak ocek, ty. Môžem drop, chlapci. A ja už môžem. Ja môžem. Ja mám. Háďam makačko. Ber. Ja mám. Go Jamek. Ber, abo Go pay me for boosting, idiot. I paying your mom for sucking my dick. Ask her for money. Bro, you never touch girl. Fucking bot. What are you saying? Da ti podyga moca. Nie jedno. Pušuje a... Idem k tebe. Maybe be close. Bacha, daj tam, Kamera, Diggle tam ale. A VPčko je na No one Dčku. temple. Ja pozerám kon. Temple VP. One A only. Som išiel toho smoke, ale ja jebem. I'm planting the bomb. Throwing bomb has been planted. Pôjdete ale zase podľa mňa. And I'm throwing a grenade. Kamera. Szanuję ją. Ide. Kde? Tebe? Tu mňa. Konečne, neverím, idem si do zapisníku poznámky. Idziemy jeszcze jedną? No ja, hej. tylko pušťaj, nie? Berg prichuci. A to tu sfúknem, dostaneme 3 na 4 a možno mi to... Tu bol taký, že mal si za kačmarom. Aj. Vycicko to. Jaký Ferenčík. Bekim. Idem się umyć, bo spoceni są. Tak fajnie. Jak ja się cieszę na klimu do pici. Nie będę szedł do horúčavy jak chuj. Barry je buzerant. Ale nepokračujem. Čomu už to tá pesnička nikde není do piči? Jak si to, Alex? Neviem. Skús napísať do vydávača. Cigáne, sú piče. Neviem, jak sa to ani volalo už. Ani ja. Če nie A je tak- zloba. A taká chytľavá znielka to bola. Podľa mňa napíš do YouTube cigáni pesnička, ako je tam môj. A takto, a more, a hlas je keby ten Lukáš Kočera do piči špioval. Poďme hľadať, poďme jebať na to. Dáme YouTube. Z YouTube napíšem cigáni. Na YouTube to nie, chlopia, na Google hľadám. Abo na moje video. Tam sú No, také pičoviny. pravda. A ja holý som tam na moje video. Som dával, keď som bol malý. A Barry ho treba hneď vyhoniť, aby sa nemohol tak rýchlo ďalej množiť.
Beri ho, chcem vyhoniť Fest. Koľko ti Vyklapačka chýba, Samsung. Alex, do osmičky? 45. A mne do 6 91. O, jak sa to volá, kurva. The monsters are real. A co? Chcem šíkať z more. Najdze už. Cez sluchalo. Zas mi myška nejde, to je v piči. Ja nedám na asi. Čo, daj more, z kabel, nie? Napoj. Nejde chlope, kabel ani. Ja neviem, počkaj. Tady To je v piči, kamo. skát budeš myšky moje. Sectionu. Nejde, kamo. Ide, dobre, tu som. Ale ešte aj tak neprejal, pohoda. Oj, celé to. A teraz zase, ja nepôjdem mu prijať, uvidíš. A ide, kamo, pohoda. Jamie, Čakaj, tu mám video, dajaké, počkaj. Honil si dneska, Jamie? Ja hej, A... Kde si honil? V byte, alebo... na byte. Na byte? Peň hej, prišiel som od oca, sprchoval som sa, hovorím, tá čo budem robiť? No tá nie, tá vyhoním. Da zašpiním si chuj zase. Hej, no a? Jamie, príjmi! Dobrá. Achtung. Tu som len slúcham, pesnička, to neviem pokiaľ. Rasistická. O nie, dupu, ja som videl, čo si plánil. To ja som banul Enchant. Čímž bo ísť do lesa, kámo, to asi nechceme. To je neznám, co je Myška si horšie, dať. či Miraž, alebo toto. Čo ideme hrať? Mirage? Pič. Dobre, ukážte krosy, chlapci. Prosím, kokoty skosím. Dupy, teraz sme na víťaznej vlne. Hej. Už len výhry budú. Že moje myška jebe, prisám. No to za to, bo som ju teraz už trepnul, že až. A to čo mi za to robíš? Aby mám nervy. Čo máš nervy? Tam toto sú kurvenom robí jebané. Together we can do it. A to je pri nejakej inej hre sa tak nervuješ? Nie. Tam sa vidieť napísané Berryho meno, jak takto. Asi sme tečko. Galio, we Asi jo. Mám slabú baterku v sluchatkách. This is what we have been working for. Volajú Súde, ma, myška teraz. Duško teraz v piči. kuchta. Vyhráme? Asi ťažko. To tu mapu You have neviem. microphones, guys, maybe? Yeah, Nikdy. ale to hello, píči. hello. Ponton. Tak Aďo volá, že ponton. Come on, let's go. Throw in smoke. Víš, mám s takým krosom, bohužiaľ. Dobre. Potom to si hrky. Throw in the flashbang. Čo? Jungle. Ja jebem mu, to máš jaký má cross ponton. Piči. CT.
Bčka, idem na Bčka. Či ideme? Poďte cez... No, jebať. Skadial. Šort. Ťažko šort. Tu je, aj. Ja som hodil. Moment. Kokot. Bože, ja. Skábhead si v piči, jak ruský tank. Oj, co robíš? Samsung. Galaxy S. No, musím zmeniť. Zajtra play-off! Supa. Už dneska, kamo, ne? Ale už zajtra. Zajtra o 7 si. LA Kings. Yup. Now is the time. Ísť more! Nezastav. Aj tak begiem o tom týrať. Tá, kúkaj tú stenu. Aj Anton nevyhrá, sú slabiek. Má dink, sa mi zdá, a API. Short. Idem za Belady. Pušuje. Čo mám tušaka, že toto bude čamkanica? Ne, vyhráme easy. A z ktorej piči ja nemám na akačko? Toho šlápa, jo, lebo fakt písem. Bože. Jak by ste inak povedali meno Šalacha? Kokot. Chuj. A Lukáš? Kokot. To isté, hej? Oj. Flešnem ti to dupy. Počkaj, sa. Chcem. Počujem. Idem. Flash. Dvaja. Dvaja, schody. Kúkaj tu, doma. Nevidím. Dvaja low. Bacha, CT. Na to počkajte. Je tu Vipo alebo scoutka. Skautka. Schody. Dvaja. CT. Tu schody. Aha, ten už jede, dobre. Pušuje. Ide dopredu. Punkto. Kamil debel dupaj. Alex, piči, slobodník. Tam je Aja. Sela. Ajde! Evo mobilník! Man, this is it. We kill them and then we go home. Fog. Flashbang. Throw in the flashbang. Short. Konektor, či zo zram. Problém. Hej. Na close je. Ušiel. Bomba, to je spawn. Neviem, či není tu. Čo ideme? Mám bombu. Tu je. Tu Skadal piči, Jamie. under. Ale však dupri, do... Čo Tá ja? chujta sa skrývaš na stolička, nekúkaš nič. Ja kúkam short. Aj, more, tepi. Chlpe, ukáž mi sfotený, aký ty máš rada, že ty na minimapke nikdy nevidíš nikoho. Kúkam ti kuchyňu, Berry.
mám tu Nekúkajte smoke. kuchyňu. Nekúkam kuchyňu. Short je. Nekúkam nič, Berit. A ja asi. Ja Obidvaja, short. obidvaja. Nemám naboja. Jo. Že obidvoch vás vyčvachtal. Ja som mu dal 70 dole, ja som nemal naboja. Ja 27, Berit. Čo ti? Mne keby nedošlo, on to má. Hej no. Došli patróny. Som si nevšimol, kurva. Proste Dubka to pojebal, povedme si na rovinu. Ohlas. No more talking. Som chcel beriť do rukavice, no v klope to bridoty boli. Na ostatné som nemal, vieš. Toto je dal, na to je skúšal, ale... Zichce nejak to nie. Kámo! Však dostal i hlavu mu. Jungle. Bude zaspušovať bečko, uvidíš, kúkaj teraz. A tam. Ten Lakubov sa mi nepačí, baví chuje zo seba. Kedy neviem to výgrou. Však. Dobre, poďme chlapci, musíme ich rozjebať. 62 dvoch, no. Aspoň za aké kolo zahra za teda. To aj máme jedno, stačí, nie? Aspoň 4. To je... Jedine, že ich podplačí. A je mi to úplne jedno, či to tú mapu prehrám. Vyjebe snáď, ja to CS-ka skurvené. Shot na close. Traja sú nám ide, chápeš? Neviem. Pred CT je. Ešte jeden stiahol zo shortu a druhý bol v kone. Kurva. Dokonca je tam. Chápeš? Kde do piči šiel? Take bomb and go away. Jeden pušuje bečko. Pekne. Jungle. Go away, go away. Jungle. Opuje. Watch inside. A zrepatil. Chope, čom bol po vente a kúkal do scény. Jo. Chceš Alex vypo? Ďakujem. Let us go. I'm throwing a flashback. I'm throwing a flashback. Flashback. Throwing a flashback. Pušuje asi zás mid, alebo tak, alebo dol, či ten under. One short. Kon jeden. On je Ale- blízko tak, Jungle. kde palác. Môže byť. Molotov. Acha, bej. Jasné, jasné. Presne som toto čakal, že urobím. Nice. One B up. Kde bol ale? Na schodoch. Však... Dostal. Grenade out. Oj, kurva, to čo je? I'm throwing a I grenade. break short. Počkaj, počkaj. Fire. Grenade out. Nie! Dupka, ty jak ma bejtiš, kurwa, Activating the bomb. Short and window. Tak rýchlo si vyliezol po rebríku, jak Stanoš to fejk.
Oj, do piči už! Ojebal ťa, no! 55. Čo jeba, má som zabiť. To tiež, ale... Zabij ho krížom. Čo mu? Skúsim tam lupnúť. Oni strašne agresívne hrajú ten mid. Chlope, dvoch som mal v tom okne a do beku ma zajebe, do piči. Let's go, my brother. Low! Dvaja low, ešte. Nice. Mid. Abo short. Shortový hráč nebol vonku, tak môže byť, ako ty hovoríš. Môžem to flashnúť vrchom, chlapci. Nie. Tam me vycickajce. Short. Dobre, bežím. Short. Pilak. Malo mám, zajebol. Dildo. I'm planting the bomb. To jebe. Jebe. Pane Bože. Oj, Bože, chlapci, jeden nás tam do piči za tým dildom vyjebe. Však málo. Zvlášť, čo mňa to chvíli do piči. Piči. Dick 70. Aha, to sú tí dvaja idú. Čo robíme? Ja viem, však dve kola sme si prebali už. Aj no. Let's go. Throwing smoke. Smokol som ho. I'm throwing the flashbang. Thank you for play! Grenade. Sajte na Nevidel. jeden. Ideme do smoku? Poď, Berry. Poď, palác. Tuším. Ide po pomoc. Jungle bude jeden. On flashuje a neflashne jeho, ale mňa. Aj kon. Ale piča, tu skurveta. Kámo, bude kúkať celý čas tu dole. Všade môžem byť, nie? On bude tu kúkať. Nič, cickanica, chlapci, no. Tak jak som povedal, 3 na 4 a môžem ísť zjesť testoviny, fajne, PNR. Ty flashuje a ja flash dostanem. A že pol flash, u piči macerine. We will make them regret this day. Koľko. Dostal zase hit. Aha, tam. Pušuje, ne? Ja som ho reportol už do chuja. On na tú tovku chodí more. Pušuje mid a jedničky dáva. Ktorý? Povedz. Žoltý. Ja som v Faceit, to neviem. Čo mám robiť? Ja neviem. Camp Skates, okej. To mám u jaja. Chlapci, čudne to hrajú strašne, však v kuse sú tam, kde ty ideš. No je. Level 7, dobre, jasné. Hrajú agresívne ten mid. Smoknime okno, poďme si ho zobrať more. Bacha na Raše, bacha na Under. Ale kamo, on ho možno ho zmysl takto zajebať, on stojí a kúka Under, vieš, že má piči aj my. A v okne nikto není, tá ja neviem. Ešte aj vo full flash je typek. Nebeží ten Under. Nevidím aj piču. Okno! Short Aj, mid. poď. Nič nevidím. Okno.
okne. Short, okno, short. To čo za smoke zase tam je? Aký smoke? Videl ma. Bežím do piči. Reloadoval jungle. Con, short a jungle. Ide ma. Letter. No, Čo tu robí? Oni sú zapnuté, alebo ja neviem kamo. Sled mi pušoval rampu. Aj tam bude. Taký kokot. čo je knihostykorom. Čau, Alex. 20 sekúnd. Či nebude čakať v paláci? Pekne, Ali. 4 kola nám treba dať do piči. My sme mali aspoň 4. Vieš mi hodiť dala? Hej. Hadžem. Pušuje mid. Neviem, či nepušuje aj on, rampu Short bacha. pushing. Hej. Tak. Vidíš, jaký to je pojebaný? Tak je začal. Kámo. Neverím ani piču, kamoš, oni všetko vedia, chlope. Ja sa otočím, chlope, a on vyjde zo smoku z konektoru, chlope, rovno ku mne. A rovno ma rozjebe. Tak vám Presne, poviem, zjebe na ľavo. prejebeme toto pištolkové kola, idem si nabrať cez to iné zohrať. Tak go mid. Flashujem dvakrát mid. Hej. A berem toto. Rakoviny No prsníka. však chodte vy na dvaja na Ačko tým pádom, bol tam Tak ja už idem, ja- otočený, žltý. Ja flashujem mid. Let's move out. Throwing flashbang. Flashbang. Throwing smoke. Berem. Keď pôjdu Ačko, Benito sú. jeden step. Si bejťa, kámo. Bacha. Hej, bacha. Ja nejdeme s tým shortom. B. Grenade out. Kaču. Poďte mu pomôcť rýchlo. Nemám náboj. Nice. Side! Ide, beri, budeme. Is close, Tu je na close, close, close. na Tam, close. kámo. Together. Obidvaja. Čo vyšiel so mnou? Čo vám jebe? To čo mi, jak Trumtulusi? Však ja som tam bol, na jakú piču tam ide. Oči jebe. Why did you go with me, dude? Go that fucking window. GG. Aj, teraz už to je GG. Tady, kolo, vieš. Move it. Incendiary. Grenade. Idú zase. Throwing smoke. Pečko. Nevidím ani piču, Pečko. ani kokot. Nevidím. Help do pič. A tam, no. Jebem. Think side. Short, Side. myslím si, že jeden. Vlastne viete. posledný. Short. I'm defusing the
bomb. Ten čo stvára, kamo náš? Nie defuznie. Čo ti jebeš, Je to tovka. Sting? GG. Piči. Gaďo sme kde synom klope, beha hore dole. Vágne, 10,5 tisíc hodín má typek, more. Idem. To sú more také Skurvený kola, frak čo... neviem dať, Také no kola, piči. čo more... So šťastím vyhrávajú. Škoda toho prvého kola do piči. No. Podstatná. These fellas are gonna regret waking up this morning. Throwing fire. Laying down smoke. No, on mi daj tak hlavu. Ty ja mu na cinka má. Čo ti jebe? Hneď tu ide ten kamo, hneď, jak po udenom. Tu som. Už chuj. No až tak viem. On som si bol zavedel. Čo vidím, že 4 prežili, že to nebolo asi až také close. Gear up. We're going in. Throwing fire. Throwing a grenade. Deploying flashbang. Smoke. Mid. Čak šorcu. Nedám ho. Ty vole. Konektor, ledr, má 5 AP. Incendiary. Náčkuje, má hity taky, ty vole. Smoke. Counter-terrorists win. Right on. Ja mám love. Dubka. No. Predaj. Nik. Ty nejdi. Nejty. Move. Incendiary out. Grenade. Incendiary out. No i smith mam. Deploying flashbang. Wtedy ma low. Throwing fire. Що, кетвок? Laying down smoke. Wtedy ma low. Throwing a grenade. Grenade out. Taka na ledr. Grenade out. Tepują mi. Catwalk, a pod... Throwing smoke. Aj, jak nabejtil im. Dvaja. Nie pozerám ten čo. Ide, mám 30 AP. No nejaký. Kde idú do piči? No mi. Ide short, okno. Neviem. Na midzie sú, môžu pôjdu short. Catwalk. Možno prejdu kolo. Ledr. Catwalk. Flashbang. Jeden. Idu k Valksovi. Ide mi. Jeden. Bomba dal. Nestíham. Nemá čas asi. Ticho? Hej. No time. Hraj čas. Už nemá čas. Vypo je tu, napravo tak ide. Za tebou. Kde? Za tebou. Kde za mnou? Zobral, na shorte. Prešiel si po ňom.
Díky. Budú začo rašovať. Aj, nemali by mať love. Hádžeš Molly? Hej, hádžem movu. Throwing fire. Grenade. Throwing flashbang. Incendiary. Počujem nič apnú. Tu tam, kampa. Nevidno. Vidíš, ďalší traja. To všetci budú. Side prešiel, Pointuje. ne? Throwing Pointuje. grenade. Skoč. Diffusing. Kotko. All right, all right. Mať full boy. Teraz sme. Piči. Piči, škoda, toho prvého kola skurveného, no. Ja som až taký dobrý. Aj veľa šťastia mali chlape, strašne veľa. Remove any doubt. Tam, kde vošli, tam takto bol krčom otočený voči nim. Throwing fire. Grenade out. Throwing flashbang. Flashbang. Mid. Smoke. Apy nepočujem nič. Posujem mid. Mid. Throwing a grenade. Incendiary. Short. Grenade out. Ešte. Ledne. Nice, bro. To mapy. Fire. Ledry bol, isto. Throwing Horí. fire. Hore, hore. Jo, aj začka ma zajebal. Nepúšuj! Laying down smoke. Čo vám jebe? Bych 5v2 sme boli. Time to shine, my friend. Jeden je prijavý. Mohol si ga smoknúť. Však. Nemám. Ja mám. Oni tu budú dvaja. A bacha môže ti tu dať už Throwing byť. smoke. Deploying flashbang. Bacha na buch. Či mi išiel doľava. Nevidím. Nevidím Aj. bombu. Zobral bambu. Vážne? Ja som ju nevidel, už len kus som zablikala do piči a akurát Hej, no. je zľava. No tak chuj, však 5v2 sme boli. Taký je život. Jeden má low. Ako nahitoval som ho isto, ale... A mne sa zdá, že je jeden. A jeden horel v ledri. Však počul. toho. Mhm. Však on vyšiel z Molly Myslím a si, mne že ten by pomohol. dostal teraz, keby to bol on. Budú na rampe. Grenade out. Diffusing. Fajn. Čo vám jebe, však 5v2 sme boli, to je v piči toto.